Čaute, moje meno je Sebo. A moje meno je Boris. A vítame vás v našom prvom vlogu. Takže v prvom vlogu bude to taký oznamovací vlog a v tomto vlogu si budeme hovoriť, že ako budeme točiť videa, ako často budeme točiť videa, čo v tých videách bude a kto je kameraman. Takže v tých videách bude prvé len vlogy, prvé len vlogy tam budú, challenge, napríklad Chappy Bunny Challenge, Touch My Body Challenge a to alebo to a tak ďalej. A tie videá budú každý deň. Napríklad zajtra bude otvorenie, budú mať futbalisti začiatok sezóny, takže zajtra bude tiež vlog. Alebo keby sa niečo udialo, tak bude nejaký challenge, alebo tiež vlog, ale nie o tom ihrisku. Takže toto bude vlog a budeme aj streamovať. Budeme streamovať na počítači. A keď budete nás odberať, tak Boris vám to povie. Budeme točiť Just Dance, kúpime si novú kameru a keď nás budete podporovať, budeme robiť čo len chcete. Áno, môžeme si kúpiť GoPro a budeme robiť napríklad strele na bránu, nové kamery, stojany a tak ďalej. Takže keď nás budete podporovať, tak takto sa to bude dobre vyvíjať. Takže toto by bolo z našeho vlogu všetko. Lúči sa s vami Sebo a Boris. A lajkujte, komentujte, zdieľajte a dajte odber. Čaute! Ahoj!